Dneska si ukážeme rodinný domček v malebnej dedinke Čierny Balog. K domu sa dostaneme priamo z prístupovej cesty a je napojený na potrebné inžinierske siete, ako je obecná voda, kanalizácia a elektrika. Výmera pozemku je 403 m². Nehnuteľnosť je vhodná pre celoročné rodinné bývanie alebo rekreačné účely. Dom na pozemku má dve podlažia. Vykurovanie je zabezpečené kotlom na tuhé palivo a brikety, 5 elektrickými konvertormi a pieckou na drevo. Prízemie nehnuteľnosti pozostáva z detskej izby a spálne, obývacej izby, odkiaľ sa dostanete na zastrešenú terasu, ďalej kuchyne so špajzou, kúpeľne z WC a technickej miestnosti. Celý dom je postupne rekonštruovaný až po zobytnenú povalu. Na podkroví sa nachádza izba s balkónom, WC a jedna miestnosť, ktorú si môžete dokončiť podľa vlastných predstav. Nenechajte si ujsť príležitosť vlastniť nehnuteľnosť v tejto nádhernej lokalite v okrese Brezno na okraji Národného parku Muránska planina, čo ho robí ideálnym miestom pre milovníkov prírody a pokojného vidieckého života. Ak sa vám tento domček páčil, čo najrýchlejšie si s nami dohodnite obhliadku.